Dobrý deň, milí priatelia, som Katarína Turnerová, solo harfistka Slovenskej filharmónie a touto cestou by som vás chcela srdečne pozvať na môj koncert, ktorý zaznie tu, v koncertnej sieni Slovenskej filharmónie, v utorok 2. júna o 19. hodine. Je to koncert veľmi špeciálny a výnimočný, pretože sa musí uskutočniť bez vás, bez nášho vzácneho publika v sále. No vďaka technike ho predsa len budete môcť zažiť online na našej filharmonickej web stránke. Zahrám vám skladby pre solovú harfu, ktoré tak často nie sú počuť na našich pódiach. Barokový koncert B-dur od Georga Friedricha Händla, rondo pre harfu o detských láskach, ktoré Milan nedávno napísal a venoval náš vynikajúci slovenský skladateľ Milan Novák. Skladbu Pieseň noci od Francúza Carlosa Salceda, plnú romantickej tajomnej nálady a harfových efektov a temperamentnú malú suitu od Angličana Davida Watkinsa. Som rada, že so Slovenskou filharmóniou môžeme prinášať našu krásnu hudbu priamo ku vám domov, aj v tejto mimoriadnej dobe. Teším sa už na vás a verím, že môj koncert 2. júna o 7. večer bude pre vás príjemným zážitkom. Sa Albert Hrubovčák a spolu so svojimi kolegami Braňom Beloridom a Mišom Motýdom by som vás chcel pozvať na koncert nášho trombónového tria. Koncert sa bude vysielať 2. júna o 19. hodine v rámci hudobného cyklu Slovenskej filharmónie Koncerty bez publika. Tešíme sa na vás!